12 krokov anonymných alkoholikov. Prvý, priznali sme si, že sme bezmocní voči alkoholu, že sa náš život stal nezvládnutelným. Druhý, začali sme veriť, že sila väčšia, než sme my sami, nás môže priviesť k zdravému rozumu. Tretí, rozhodli sme sa odovzdať svoju vôľu a svoj život do starostlivosti Boha, ako sme si ho predstavovali. Štvrtý, nebojácne sme si urobili dôkladnú morálnu inventúru. Piaty, priznali sme Bohu, sebe samým i inému človeku presnú povahu svojich nedostatkov. Šiesty, boli sme úplne ochotní nechať Boha, aby nás zbavil všetkých týchto charakterových nedostatkov. Siedmy, pokorne sme ho prosili, aby nás oslobodil od našich nedostatkov. 8, urobili sme si zoznam všetkých, ktorých sme urazili a boli sme ochotní ich odškodniť. 9, čo najväčšiemu počtu ľudí sme priamo nahradili škodu, ktorú sme im spôsobili, okrem prípadov, keď by to bolo na škodu im alebo iným. 10, pokračovali sme v osobnej inventúre a keď sme sa mýlili, okamžite sme to priznali. 11, modlitbou a meditáciou sme sa snažili zlepšiť náš vedomý kontakt s Bohom, ako sme si ho predstavovali, a prosili sme ho len o to, aby nám dal poznať svoju vôľu pre nás a aby nám dal silu ju uskutočniť. 12, keď sme v dôsledku týchto krokov získali duchovné prebudenie, snažili sme sa toto posolstvo odovzdať ostatným alkoholikom a praktizovať tieto zásady vo všetkých našich záležitostiach.